Postupom času sa potvrdzuje to, že špeciálna prokuratúra ako inštitúcia zlyhala na plnej čiare a jeho rozhodnutia sa rad za radom rušia ako neústavné a nezákonné. Jedným z posledných veľkých zlyhaní sa týka Mareka Paru, ktorého nezákonne držali, boli porušené jeho základné ľudské práva a navyše mu bude musieť štát zaplatiť očkodnenie. Toto očkodnenie by mal platiť ten, čo to celé začal. Každým rozhodnutím ústavného súdu vypláva viac a viac pravdy na povrch. Daniel Lipšic vytvoril za požehnania vtedajšej vlády z USP likvidačný nástroj politickej pomsty. Ten mal za úlohu jediné zlikvidovať všetkých kritikov vládnej moci. Tri a pol roka nevinným ľuďom za veľkej mediálnej účasti vykopávali dvere, neprávom ich zatvárali do kolúznej väzby a inými spôsobmi terorizovali. Rozhodnutia ústavného súdu opakovane potvrdzujú naše tvrdenia. Najnovšie rozhodnutie v prípade Mareka Paru, advokáta, ktorého väznili len, aby nemohol obhajovať svojich klientov, je jedno z najzásadnejších a ďalšie budú ešte pribúdať. Očkodné za toto ohavné porušovanie základných práv však budeme platiť my všetci, nie len Lipšic. Preto bola nutná novela trestného zákona a zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Na zrušenie a svoj pohľad na vec reagoval aj bývalý podpredseda parlamentu Juraj Šeliga. Ten ešte aj na poslednú chvíľu úrad špeciálnej prokuratúry chváli a ďakuje im za ich prácu. Ďakujeme úrad špeciálnej prokuratúry. V mene všetkých slušných ľudí za vašu prácu a odhodlanie. Viem, že vás budú chcieť znechutiť, že vás bude Žilinka chcieť šikanovať. Nevzdajte to, úrad špeciálnej prokuratúry bude obnovený.